Dobrý deň pri sledovaní Metra dnes. Mestskí poslanci na svojom rokovaní rozhodli o prenajme mestskej vinice vo Vinohradoch. Známe sú aj podmienky súťaže. V prípade falošného plastického chirurga v Bratislave vzniesla polícia obvinenie. Vo štvrtok budú mať mestskí poslanci opäť na stoloch návrh nariadenia s absolútnym zákazom umiestnenia herní. Tejto téme sa budeme venovať aj v rubrike Primátor odpovedá. Príjemné sledovanie. Nové Mesto je ďalšou mestskou časťou, ktorá sa zapája do projektu Mestské včely. Ide o jeden z konceptov občianskeho združenia Živica. Samospráva prenajala združeniu niekoľko pozemkov. Cieľom je popularizovať mestské včelárenie a priblížiť ľuďom tému ochrany a podpory opeľovačov. Projekt Mestské včely od Centra environmentálnej a etickej výchovy Živica popularizuje mestské včelárenie a približuje tému ochrany i podpory opeľovačov. Včely sú chované v meste za účelom opeľovania, záchrany včelej populácie a získavania netradičných druhov medu, ako napríklad gaštanového či metového. Projekt Mestské včely už funguje od roku 2013, ale v minulom roku sme robili takú zaujímavú časť. V Karlovej vsi, v mestskej časti, sme robili prvú mestskú časť priateľskú opeľovačom. To znamená, že sme robili nejaké cielené výsadby rastlín, ktoré sú priateľské včelám. A keďže tento projekt bol veľmi úspešný, tak v tomto roku sa presúvame do ďalšej mestskej časti. Je to časť Nové Mesto. Miestna samospráva prenajala združeniu niekoľko pozemkov v lokalite Teplická a v blízkosti miestneho úradu na Junáckej ulici. Pozemky sú zapožičané do konca júla, kedy dôjde k výstavbe rastlín na spomínaných pozemkoch. Potom sa už o ne bude starať samotná mestská časť. Kde nie je včela, tam nie je život. A to je pravda, a to je pravda aj tu u nás v meste. A následne, keď sa všetky práce ukončia, tak starostlivosť o túto zeleň prevezme mestská časť. Nejde nám o to vyčleniť nejaké územie, o ktoré sa starať nebudeme. Skôr ide o to vyčleniť územie, kde budú môcť naozaj fungovať opeľovače a kde bude výsadba práve tých rastlín, ktoré sú potrebné a kde budeme robiť špeciálnu údržbu, tak aby to fungovalo celoročne a aj po skončení projektu. Projekt Mestské včely zabezpečuje vznik prírodných lokalít pre včely a iné opeľovače. Kvitnúce oblasti poskytujú potravu pre hmyz a zároveň pomáhajú zvyšovať množstvo zelene, ktorá pohlcuje prach a zlepšuje klímu v meste. Náš projekt sa snaží o to, aby sa vlastne biodiverzita, ktorá bežne v tom meste bola, do neho opäť vrátila a aby sa ľudia nemuseli vyberať alebo cestovať za prírodou niekde mimo mesto. Myslíme si, že normálne bežne pri svojej každodennej činnosti sa môžu starať už o nejakú predzáhradku alebo včely alebo niečo podobné priamo tam, kde žijú. Úle so včelami sú zvyčajne umiestnené v parkoch, na strechách budov alebo na terasách a balkónoch. Významnou výhodou mesta je menšia veternosť a vyššie teploty. Taktiež sa tu nachádzajú rôzne exotické druhy rastlín, preto vyprodukovaný med môže spájať neobvyklú kombináciu chutí. Aký názor majú obyvatelia na mestské včely, sme sa opýtali priamo v lokalite na Teplickej ulici. Ja myslím, že by to bolo dobre. A viacej zatravnatiť by sa malo. A nasadiť poprípade nejaké kríky s kvetmi alebo také niečo. Tie včely sa mi nepáčia. Niektoré detičky sú naozaj háklivé na to. Včera som videla, že už kopec už hľadajú, teraz sa v podstate kvety tie včely. Takže... A čo malé deti, tak to každú chvíľku, však to je za chvíľu poštípané. Pokiaľ ma nepoštípe, tak to není problém. Môže byť, len otázka je, ako sa budú správať. Keď som mal 10 rokov, tak som videl taký, len či to boli včely alebo osy, taký strašne veľký roj. A mi to vletelo tam do balkóna na balkón, tak to bolo dosť také, že som to vyháňal ešte deň. A môžu sa obyvatelia Bratislavy niečo obávať s týmito včelami alebo s tou výsadbou? Určite nie. Mali sme aj také reakcie, ľudia sa báli, že ich včely poštípu, ale máme ich umiestnené na starej tržnici, máme ich aj na ďalších strechách alebo dokonca vo vodárenskej komunitnej záhrade, kde chodí celá komunita záhradkárov s deťmi a nikdy nebol žiadny problém s nejakým poštípaním, pokiaľ nejdete priamo k tým múlom. Samozrejme, stať sa to môže, ale je to veľmi vzácne. Myšľate nad malým úľom na balkóne či záhrade? Ak áno, nezabudnite chov včiel nahlásiť na príslušnú regionálnu veterinárnu a potravinovú správu a taktiež zaregistrovať sa do Centrálneho registra chovateľov včiel v Slovenskej republike. Pre televíziu Bratislava, Lucia Malčeková.
Na prenájom približne 9000 štvorcových metrov vinice hlavného mesta v katastrálnom území Vinohrady vyhlási primátor Bratislavy Ivo Nesrovnal do konca júna obchodnú verejnú súťaž. Rozhodli o tom mestskí poslanci na svojom zasadnutí. Odmietli tak pôvodný návrh prenajať vinice priamo podnikateľovi Alexandrovi Rozinovi na 20 rokov za 1 euro ročne. Mestské zastupiteľstvo schválilo aj podmienky súťaže. Prenájom je na dobu 20 rokov. Nájomca, ktorý vzíde zo súťaže, sa zaviaže mestu odovzdať nájom a 10% z úrody vo forme certifikovaného vína so značkou Mestské víno, označené špeciálnymi etiketami s logom mesta. Víťaza súťaže musia ešte odobriť mestskí poslanci. Polícia sa naďalej zaoberá prípadom súkromného zariadenia Adelaide Clinic, kde mali vykonávať kontroverzné plastické operácie. V jednom z vyšetrovaných prípadov už vzniesla obvinenie. 41-ročného muža obvinili z trestného činu poškodenia zdravia. Vyšetrovanie v tejto súvislosti aj naďalej pokračuje na príslušnom útvare v pôsobnosti okresného riaditeľstva policajného zboru v Bratislave 1. Bratislavský samosprávny kraj minulý rok stopol zariadenie činnosť, pretože nemalo potrebné povolenie na vykonávanie plastických operácií. Voči klinike vtedy začal aj správne konanie. Kraj tiež odstúpil polícii prípady viacerých nespokojných pacientov. Vo štvrtok budú mať poslanci opäť na stoloch návrh nariadenia s absolútnym zákazom umiestnenia herní na celom území hlavného mesta. Vo februári totiž toto nariadenie o jeden hlas neprešlo. Primátor Bratislavy Ivo Nesrovnal sa preto rozhodol predložiť ho na rokovanie opätovne. Zastupiteľstvo sa bude vo štvrtok zaoberať aj dodatkom štatútu hlavného mesta k parkovacej politike, ktorú poslanci schválili ešte v decembri 2016. Zmenou štatútu mesto zverí svoje komunikácie prvej a druhej triedy mestským častiam, aby na svojom území mohli vytvoriť jednotný systém. Live prenos z rokovania mestských poslancov môžete sledovať spolu s nami na stránke www.tvba.sk. No a práve tieto témy, o ktorých sme hovorili a ktoré čakajú mestských poslancov na ďalšom rokovaní, sú silné a stále s nejasnou koncovkou. Alexandra Vážanová sa o nich porozprávala v primaciálnom paláci s primátorom Bratislavy. Dobrý deň, pán primátor. Dobrý deň. Pán primátor, na najbližšie zasadnutie zastupiteľstva mestského parlamentu avizujete veľmi silné témy. Jednou z nich je hazard, ktorý veľmi podrobne ľudia, obyvateľia Bratislavy sledujú. Nedávno sme k téme mali výstup po poslaneckom grémiu, ktoré skončilo 3-3. V rámci toho, ako si poslanci predstavujú reguláciu či absolútny zákaz hazardu. Posunuli sme sa od tej doby v rámci rokovaní s poslaneckými klubmi ďalej? Ako hovoríte, mestské zastupiteľstvo čakajú niektoré vážne rozhodnutia. Rozhodnutia o tom, či posunieme Bratislavu do budúcnosti, alebo či ostaneme trčať stále jednou nohou v minulosti. A rozhodnutie o zákaze herní v Bratislave je jedným z takýchto rozhodnutí. Na stole je návrh petície, návrh nariadenia, ktoré obsahuje úplný zákaz hazardu. Ja toto nariadenie navrhnem znovu, pretože som k tomu zaviazaný rozhodnutím mestského zastupiteľstva z januára, kde poslanci jednomyselne ma zaviazali, aby som predložil práve takýto návrh nariadenia. Ostatne vychádzame v tým ústretí petícii, ktorá je historicky vysoká petícia v Bratislave. 136 139 podpisov je proste obrovské číslo. Viac ako štvrtina Bratislavčanov sa jasne vyslovila, že nechce hazard v Bratislave. Čiže týmto smerom ideme. Nikto iný nevyslovil žiadnu požiadavku, ani predsedovia klubov, ani finančná komisia. Naopak petičný výbor tiež podporil tento postup, to znamená predložiť nariadenie v takej verzii a v takej forme, ako bolo predložené vo februári. Chcem povedať, že teraz to už je výlučne v rukách poslancov. Oni môžu to nariadenie zmeniť, ak sa niekto postaví a navrhne zmenu a tá zmena bude schválená. Je to výlučná zodpovednosť poslancov a preto odmietam také účelové interpretácie, že niekto iný je zodpovedný za výsledok hlasovania. Nikto iný za výsledok hlasovania zodpovedný nie je, než poslanci. Hlasujú svojimi rukami, svojimi hlavami. Nikto za nimi nestojí a netlačí za nich tie gombíky, iba oni sami. Čiže toto je teraz na stole a ja dúfam, že Bratislava vykročí tou správnou nohou. Pán primátor, treba povedať, že tie kľúčové dohody, rokovania
vysvetľovania pozícií prebiehajú ešte pred zasadnutím zastupiteľstva. Aspoň by to tak malo byť, aby potom sa zbytočne neexhibovalo priamo pred kamerami. Preto možno opätovne teda tá otázka, ktorú som vám v úvode položila, či máte signály v rámci rokovaní s poslaneckými klubmi alebo s ich predsedami, že by nejakým spôsobom zmenili názor. Najmä tí, ktorí teda, tie tri kluby, ktoré hovoria viac o regulácii. Tá regulácia, retorika o regulácii vlastne umožnenie hazardu zadnými dverami sa vrátiť do Bratislavy, to všetci tomu rozumieme. Nemám signály o tom, že by sa menili postoje. Tí, čo petíciu podporujú, tí ju podporia, alebo tí tvrdia, že ju podporia aj naďalej. Tí, čo boli proti petícii, tí sa tvária, že budú proti petícii aj naďalej. Čo je možná ale zmena je, že tam budú prítomní poslanci, ktorí na ostatnom zastupiteľstve neboli a tí signalizovali podporu petícii. Čiže tam by sa mohli tie hlasy pripočítať práve k tomu chýbajúcemu kvóru. Opýtam sa teraz nie politicky, ale odborne, čo sa udeje, ak by na zastupiteľstve sa podarila kvalifikovaná väčšina, teda dvojtretinová väčšina prítomných poslancov nazbierať, ktorí by sa vyjadrili za jasný, absolútny zákaz hazardu. Ako by potom tie procesy dobiehali? Stane sa to, že VZN potom zavesíme na stránku mesta a nadobudne účinnosť a od doby platnosti a účinnosti nariadenia mesto prestane vydávať súhlasia licencie k výherným prístrojom, pretože my sme povinní ich vydávať. My sme viazaní zákonom a tá konštrukcia je nárokovateľná. To znamená, že ak žiadateľ splní tie kritériá, ktoré zákon požaduje, bohužiaľ mesto musí vydať tú licenciu. Mrzí ma veľmi takýto postup, že takáto zviazanosť ťaháme za kratší koniec a práve preto si myslím, že ten hazard treba v meste zakázať, aby mesto konečne už malo návrh nad týmito herňami. Každopádne to je asi aj odpoveď pre poslancov, ktorí v ostatnom čase vytiahli práve možno povoľovacie procesy ešte z konca minulého roka, kde poukazujú, že zhruba 15 herní sa v období septembra povolilo, 8 konkrétne v Petržalke. Nemám viac informácií o tomto konkrétnom prípade, ale mohli ste konať inak? Žiaľ, nemohol a práve preto tlačíme na ten zákaz hazardu, pretože mesto je v tomto prípade rukojemníkom zákona, ktorý je nárokovateľný a ten žiadateľ, keď splní nároky zákona, tak mesto mu musí vydať povolenie. Sám to považujem za veľmi zlé riešenie, lebo samospráva má mať návrh a nebyť takto iba takýmto štatistom. Samozrejme, táto argumentácia, ktorú vyťahujú a teda tvrdia, ako keby mesto postupovalo dvojakým metrom alebo dvojakým spôsobom je čisto účelová a jej cieľom je zneistiť tú situáciu predtým a nejak vrhnúť tieň pochybnosti na petíciu a na to všetko. Opakujem, sú to všetko zástupné argumenty. Mojím cieľom je zákaz hazardu v Bratislave a preto podporujem petíciu a preto navrhujem to, čo chce petícia. Ešte možno trošku politicky, vy sa opierate o uznesenie z januára 2017, kedy vás drvivá väčšina poslancov, ak nie teda jednomyselne, zaviazali k tomu, aby ste pripravili všeobecne záväzné nariadenie v duchu absolútneho zákazu. Klub pre Bratislavu hovorí, že v tomto prípade sa tým uznesením držíte, ale sú mnohé iné uznesenia, ktoré vraj napriek tomu, že vás uznesením zaviazali k určitým krokom poslanci, neplníte. Aká je odpoveď možno na tento argument? Neviem, či konkrétne nájomné byty. No, hovorili o viacerých, už si asi nespomeniem na úplne konkrétne. No, vraj, to je zase, ako hovoríte, všetko je vraj, opäť je to účelová argumentácia za cieľom spochybniť petíciu a poslanci si už takto pripravujú dopredu argumentáciu, aby vysvetlili svoj postoj proti petícii. To je všetko, to ide týmto smerom. Čiže je to účelové. Uznesenia plníte, ktoré v rámci teda zaviazania poslancov. Aj. To je asi tá odpoveď. Dobre, ďalšia ešte taká rovina, ku ktorej ste sa myslím, že vyjadrovali aj minule, je, že niektorí poslanci, ale dokonca aj právnici tvrdia, že je protiprávne predložiť všeobecne záväzné nariadenie opierajúce sa o tak silnú petíciu druhýkrát. Vy máte inú právnu analýzu, to znamená, že vaši právnici mesta tvrdia, že je to možné? Samozrejme, opäť je to účelová argumentácia, ktorú herná lobby používa na to, aby spochybnila tento proces. Podľa rokovacieho poriadku mesta je možné predložiť materiál dvakrát za sebou a to robíme. Bodka. Mesto postupuje podľa zákonov a predpisov. Počkáme si. 30. marca by sa malo rozhodnúť. O 10. do obeda sa začne rokovanie a dúfam, že sa rozhodne.
Pán primátor, uvidíme, či sa vám opätovne teda nepodarí dorokovať, pretože už som avizovala ďalšie silné témy a to je napríklad aj parkovacia politika. Je to téma, ktorá paralizuje veľmi Bratislavu, tak ako asi ostatné mesiace aj téma hazard. A opäť budem možno kritická, nie konkrétne ja, ale ústami niektorých starostov vyslovím kritiku smerom k pripravenosti parkovacej politiky. Bol to konkrétne aj pán starosta Bajan, ktorý kritizoval, že tak ako všeobecne záväzné nariadenie, ktoré bolo odsúhlasené, ani pripravovaný štatút, ktorý sa dostane poslancom vo štvrtok na stôl, nedáva nejaké jasné rámce, kto čo bude mať v rámci parkovacej politiky v rukách. Politiky. Aj nariadenie, aj štatút dáva úplne jasné rámce. Každý, kto chce, to vidí, a kto nechce, samozrejme hľadá iba dôvody, prečo do toho neísť. Tieto nariadenia vezie do parkovania bolo prijaté v decembri a bolo prijaté po viac ako rok a pol trvajúcej spolupráci mesta, mestských častí, odbornej verejnosti a poslancov na príprave tohto nariadenia. Jeho cieľom je zvýhodniť Bratislavčanov a zaviesť poriadok v uliciach, pretože situácia v Bratislave je neudržateľná a je výsledkom dlhodobej ignorácie tohoto problému. Dlhodobého odkladania, odsúvania problému je to, čo máme teraz v uliciach. Čiže nám sa za rok a pol podarilo ten problém začať riešiť s tým, že máme nariadenie. A za to ešte raz patrí aj poslancom, ktorí za to hlasovali, vďaka. Na to, aby sa to nariadenie mohlo začať uplatňovať, mestské časti potrebujú od mesta zveriť komunikácie prvej a druhej triedy, aby o nich spojili so svojimi, ktoré už majú tretej a štvrtej triedy a mohli vytvárať parkovacie zóny na jednotnom území. Preto to je. Preto je tá zmena štatútu. Tá zmena štatútu je dohodnutá, dorokovaná, už bola v januári pripravená. Ja som ju aj predložil na januárove zastupiteľstvo, ale potom som videl, že tam ešte sú nejaké diskusie, tak som si povedal, radšej to dorokujme, aby bolo všetko úplne jasné a všetci vedeli všetko. To sa stalo. Ten štatút má podporu podľa zákona, prešiel tými komentármi a schvaľovacími procesmi mestských častí. Podporili ho tí, ktorí ho mali podporiť, čiže tie kvóra zákonné sú naplnené. Teraz ho poslanci musia schváliť. Jeho podstatou je zverenie komunikácií prvej, druhej triedy na parkovacie účely mestským častiam, aby oni mohli postupovať jednotne. Plus je tam dielba tržieb z výnosov, dielba výnosov z parkovacej politiky a budeme ešte asi rozprávať o dielbe tržieb z pokút. A to je všetko, je to úplne jasné. Opäť opakujem, kto chce, hľadá spôsoby, ako veci spraviť, kto nechce, hľadá dôvody, prečo veci odkladať a spochybňovať. Toto je nová informácia, pretože ak sme sa rozprávali o finančných rámcoch, to je jasne nastavené 75-25, dielba výnosov z parkovacej politiky medzi mesto a mestskej časti, pričom mestskej časti majú tú väčšiu časť. Druhá vec je pokuty. Asi 3 mesiace dozadu, 2, sme hovorili o tom, že teda mesto bude ten výber mať ako svoj príjem. Dnes hovoríte o tom, že tam je nejakým spôsobom možno ešte otvorená cesta ku komunikácii. Viete si predstaviť, že časť teda tých pokút by išla do mestských častí? Viem si to predstaviť. Zo zákona je to tak, že príjemcom pokút za priestupky v oblasti zákona doprave je obec, to znamená Bratislava. Čiže tam zo zákona nie je možná iná konštrukcia, ale v rámci na nájdenia konsenzu a kompromisu sme ochotní samozrejme aj o tomto rozprávať a dohodnúť sa s mestskými časťami na nejakej dielbe. To ako problém nevidím. Samozrejme, problém bude potom pre mesto, lebo je to mesto, kto financuje mestskú políciu samo. A keď prídeme o časť z tých výnosov, tak to samozrejme tej mestskej polícii bude chýbať. A mestskú políciu potrebujeme, lebo je kľúčová ako represívna zložka pre to parkovanie, čiže budeme musieť riešiť dofinancovanie mestskej polície. Toto už mestské časti nezaujíma, pochopiteľne oni chcú iba časť tých výnosov a potom budú volať, že kde sú policajti. No ale už to nejak doriešime. Toto v záujmu toho, aby ten štatút prešiel. A ja dúfam, že tá parkovacia politika sa stane realitou, že sa poslanci nezláknú na poslednú chvíľu, lebo však teraz je tá posledná príležitosť. Keď to chce niekto zastaviť, tak teraz má poslednú príležitosť. A verte mi, že sú takí, ktorí nemajú o to záujem, pretože keď sa to spustí, tak to znamená prácu. Ten doterajší systém niektorým vyhovuje, lebo stále sa môžu vyhovárať na mesto. Mesto, toto mesto, ono, primátor neurobil, urobil. To sa stále sa môžu vyhovárať. Keď sa to spustí, už sa nebude na koho vyhovárať, už bude treba riešiť. A z toho to majú mnohí obavy.
Hovoríte, že veľa práce teda to prinesie. Aká časť práce v rámci prevádzkovania celého systému bude na pleciach mesta? A aká na mestských častiach? Vy už ste síce hovorili o tom, že pravdepodobne budete musieť posunúť jednotky, dvojky, aspoň určité časti komunikácií mestským častiam, ak som správne ten štatút čítal, že si budú navrhovať ktoré áno, časti. Áno. Ale v rámci tých úloh, o ktorých ste hovorili, čo bude mať na pleciach mesto a čo mestské časti? Ten systém parkovania je navrhnutý teraz poprvé, aby zvýhodnil Bratislavčanov a vyčistil tie verejné priestranstva od aut, ktoré tam nemajú čo robiť, aby Bratislavčania mali viacej parkovacích príležitostí. To je prvý znak. Druhý je veľká autonómia mestských častí. To bol výsledok tej rok a pol dlhej práce, že sme sa dohodli, zmenili sme tú paradigmu, ako to bolo predtým, kedy to neprešlo, lebo to bolo príliš centralizované a nelogické, a povedali sme mestským častiam, budete to mať tak, ako to chcete. To znamená, mestské časti sa rozhodnú, kedy sa pripoja a či sa pripoja, a zároveň časť, ktorá sa nepripojí, neblokuje tých, ktorí sa pripoja, lebo tak je to teraz. Po druhé, mestské časti si určia výšku poplatkov za rezidenčné abonentské karty. To si oni určia. Mestské časti si určia, či sa bude jednať o denné alebo nočné parkovanie, kedy sa začína systém, kedy sa končí. Mestské časti vyznačia zóny plateného parkovania dočasného, hej, na tých komunatých. Čiže je to úplne autonómne, je to presne tak, ako mestské časti stále chceli. Čiže teraz, keď niekto tvrdí, že to je nepripravené alebo nejasné, opäť je to iba zástupná argumentácia, ako z toho vycúvať. A vy ste sa pýtali, že čo bude teda znášať mesto a čo bude znášať mesto. Bude mať? Ale keďže je to jednotný systém, tak musí byť jednotná signalizácia a jednotné označenie a musí byť jednotné riadenie, centrálna jednotná a zúčtovacia jednotka. To je to, čo bude robiť mesto, to, čo musí obstarať mesto, ten software, ktorý bude párovať platby a vydávanie kariet. Mesto bude mať evidenciu rezidentov, ktorá bude samozrejme na každej mestskej časti, oni sa budú pripájať a tam sa budú párovať tie platby a vydávanie kariet, aby bol v tom poriadok. Toto bude robiť mesto. Ostatné veci robia mestské časti. Čiže jedna centrálna databáza, alebo teda dispečing. A tiež sa hovorilo o tom, že mestské časti si budú musieť vysúťažiť spoje spoločnosti, ktoré budú prevádzkovať parkovaciu politiku na ich území. Nie. Toto je stále v platnosti? Samozrejme, ale niektoré mestské časti deklarujú, že si to chcú robiť sami. Majú na to kapacity, niektoré mestské časti, myslím, Nové Mesto má svoju firmu a niektoré si to budú môcť vysúťažiť, čiže tá situácia nie je rovnaká. Pán primátor, opäť keď budeme veľmi optimistickí a poslanci dajú štatútu zelenú, čo nás čaká? Kedy sa dočkáme konečne tej jednotnej parkovacej politiky, o ktorej už dnes hovoríme ako o autonómnej jednotnej parkovacej politike? No, ak sa schváli štatút, čo pevne verím, lebo to, na to tu 2 roky pracujeme všetci, aj starostovia, veď sa stretávame roky, vlastne mesiace, každý mesiac v tej pracovnej komisii s mestskými časťami, s poslancami a tak ďalej. Čiže ak to prejde, pardon, tak mestské časti si budú môcť začať prijímať svoje nariadenia, kde teda stanovia tie rámce finančné, kde stanovia zóny a tak ďalej, a už sa môžu do toho pustiť. To znamená obstarať si prevádzkovateľa, keď ho budú chcieť obstarať, keď nie, tak sami začať vyznačovať zóny, informovať, samozrejme spoločne budeme musieť informovať Bratislavčanov. Poslanci zaviedli možnosť tak počas dvojročného zavádzacieho režimu, aby to bolo zadarmo. Čiže tie karty, čiže aj toto sa môže využiť. Budeme informovať Bratislavčanov a postupne krok za krokom začneme meniť to mesto na jedno európske moderné mesto, kde nebudú auta na chodníkoch, na trávníkoch, ale budú stať tam, kde majú. Čiže vnímate to prechodné obdobie možno ako aj otestovanie si toho, ako to zafunguje v území? Samozrejme, keď niečo robíte prvýkrát, tak nikdy nevychytáte všetky muchy. To v živote to tak je, že proste keď niečo robíte poprvýkrát, ale nemôžeme sa nehať zlaknúť, nemôžeme sa nehať zastrašiť. Musíme to spustiť a budeme ten systém adaptovať a vylepšovať. To sme si aj s poslancami povedali, tomu každý rozumie, že to začneme a možno, že sa po roku ukáže potreba nejakého vylepšenia alebo zmeny, no tak ju spravíme. Ale najhoršia vec, čo môžeme spraviť, je nezačať. Uh-huh. A začali ste aj v rámci oblasti vizuálneho smogu. Aj nedávno prebehla mediami informácia, že ste odstránili ďalšie nelegálne zariadenia, reklamné. Pán primátor, ako sa možno darí na tomto poli a kedy sa podarí aj splniť to, čo ste avizovali, že bude nejaká koncepcia, ktorá jasne urobí poriadok nielen s nelegálnymi, ale aj s tými legálnymi zariadeniami, zníži ich počet? No, mňa teší, že sa mi darí plniť sľub Bratislavčanom, a to znamená, čistíme verejné priestranstvá od reklamy.
mesto v podstate už odstránilo za 2 roky, čo som tu sme odstránili, 428 trojnožiek z ulic Bratislavy. To je obrovský úspech, to sa nepodarilo žiadnemu predchodcovi, my sme to dali za 2 roky, je to vyriešené. Teraz máme na stavebných úradoch ďalších cirka 500 žiadostí, 450-500 žiadostí o odstránenie nepovolenej reklamy. Pretože mesto Bratislava bohužiaľ nemá stavebný úrad, my musíme, sme odkázaní a čakáme na mestské časti, aby nám to povolili. Máme tam 450 žiadostí, niektoré reagujú, niektoré nereagujú. Napríklad z Ružinova sme dostali zatiaľ žiadnu žiadosť. Celkovo sme dostali už 127 z tých 450, a tie odstraňujeme. A tento týždeň sme začali tiež odstraňovaním niekoľkých desiatok nepovolených billboardov, alebo ktoré nemali právny vzťah práve z tých najhorších lokalít, a v mojich očiach to sú parky a zeleň. Absolútne nechápem, jak niekto z mojich predchodcov mohol povoliť reklamné zariadenia do parkov, pred stromy, pred kríky, kde sa majú ľudia regenerovať a potešiť pohľadom na zelen, tak im tam nastrkajú reklamné plochy. To je proste normálne, že hulváctvo. Takže ideme to dávať dole. Začali sme na Záhradníckej, Ružinovskej, tam pri Jegeho. Pôjdeme ďalej Tomášiková, Drieňová, Ružinovská, Račianská, na Patronke, na Brňanskej, čiže pomaly takto krok za krokom dávame dole túto reklamu z parkov. A budeme pokračovať, ako ste povedali, prípravou koncepcie, ktorú už máme tak pripravenú s pani hlavnou architektkou, koncepcia povoľovania vonkajšej reklamy v Bratislave, lebo toto je zase jeden z dokumentov, ktorý mestu chýbal. Mesto nemá koncepcie, doháňame tieto zameškania, robíme koncepciu výškovej zástavby, robíme koncepciu vonkajších priestranstiev, urobili sme koncepciu povoľovania stánkov poštovej novinovej služby, lebo to je tiež riadny chaos, čiže toto dávame do poriadku a robíme koncepciu vonkajšej reklamy. Tak ako vo Viedni to chceme, podobné kritériá, a som rád, že máme aj dobrú spoluprácu s asociáciou vonkajšej reklamy. To znamená, podnikatelia, ktorí v tomto biznise sú, sú a komunikujú s mestom. Lebo sú aj takí, čo nekomunikujú a nahulváta si umiestňujú tie svoje panely, ale títo komunikujú a však majú aj nejakých expertov a s nimi chceme tú koncepciu dopracovať. Koncepcia, vieme odhadnúť rámec, kedy by mohla byť predstavená poslancom, obyvateľom Bratislavy? Až bude, tak bude. My máme už predpripravenú niečo, takže to potrebujeme sfinalizovať. Nebudem hovoriť dáta, to nemá cenu. Dôležité je, že dávame dole billboardy a reklamu. Jednak aj billboardy, ale aj iné nosiče, teda nielen tie, hovoril som o tých prezentoch. Čiže keď dáme dohromady tie prezenty a tie počet žiadostí, čo máme o odstránenie, čo už vieme, že chceme odstrániť, to sme pri tisícke. Za 2 roky 1000 vecí preč. A to si myslím, že je výsledok, ktorý teda si zaslúžuje povedať. Ešte pre vysvetlenie, vy ste spomínali 450 zariadení nelegálnych, ktoré žiadate v súčinnosti s mestskými časťami odstrániť. Toto sú zariadenia na mestských pozemkoch? Áno. To sú zariadenia na našich mestských pozemkoch a ja žiadam od starostov, aby boli rovnako rozhodní a plnili svoje sľuby, čo sa týka zariadení na mestskočasných pozemkoch, respektíve na pozemkoch mesta, ktoré majú v správe mestské časti. Lebo tam vyzerá, že mestské časti už iba rozprávajú, ale tam sa akosi boja konať. A máte spätnú väzbu, pretože možno zhruba rok dozadu sme hovorili o pasportizácii, ktorá dala jasné čísla na stôl. Vy už dnes môžete hovoriť o konkrétnych číslach, ktoré ste odstránili. Máte spätnú väzbu od niektorých starostov, ako sa im darí práve na tom poli pozemkov, ktoré im boli zriadené? Či vôbec sa rozhýbali? Veľmi slabú, práve nedostatočnú. A preto som zvolal aj stretnutie znovu komisie, ktorá má riešiť spoločný koordinačný postup, ako odstraňovať tieto billboardy. Zase, Bratislava trpí na roztrieštenosť. 400-tisícové mesto má 15 stavebných úradov a oni sú medzi sebou nejednotní v tom, ako odstraňovať. Niekto vyžaduje takéto podklady, niekto vyžaduje takéto podklady, niekto potrebuje takú lehotu, niekto inú lehotu. Aj sama asociácia vonkajšej reklamy je z toho nešťastná, lebo každá mestská časť postupuje inač. Čiže my sme ich zvolali, aby sme ich koordinovali, aby sme si stanovili jednotné pravidlá, aby aj tá asociácia vonkajšej reklamy vedela, že čo má navrhovať a aké podklady má dodať na to, aby mestská časť príslušná to odsúhlasila a povolila. Hovorím, že máme markantné príklady nekonania, napríklad popri tej diaľnici D1, to je kataster Ružinova, ja proste neviem, čo tam robia na tom stavebnom úrade. Pozemky patria Vajnorskému družstvu, vyzval som aj Vajnorského, aj Ružinovského starostu, nech to riešia, lebo toto Bratislavčanom strašne kole oči, bez odozvy. Hej. Do Ružinova sme poslali viac ako 100 žiadostí o odstránenie bez odozvy. Tak mi povedzte proste, ale ako to potom je, hej.
kde čo funguje a kde čo nefunguje. Pán primátor, vy ste hovorili, že teda v spolupráci s asociáciou vonkajšej reklamy, to je asociácia, ktorá zastrešuje asi tých najsilnejších hráčov. Aký vklad do celej diskusie nielen očakávate od nich, pretože už nejaké tie diskusie sa vedú vyše roka, takže aký vklad by mal byť z ich strany do celej diskusie? No pomerne zásadný, lebo tým, že sa zmenil stavebný zákon, a povedalo sa, že nosiče musia byť označené a ktoré nie sú označené, teda, že nosiče sú stavby, musia mať stavebné povolenie a musia byť označené a mať vzťah k pozemku. A tie, ktoré tak nemajú, sú čierne stavby a idú preč. A jediný, kto je oprávnený odstraňovať tieto čierne stavby na cudzích pozemkoch, buď teda vlastníci, alebo táto asociácia. Čiže oni majú pomerne významné postavenie zo zákona pri odstraňovaní tých čiernych stavbiek z cudzích pozemkov. Mesto nemôže vojsť na cudzí pozemok, lebo je cudzí, ale asociácia môže. Čiže preto my s nimi spolupracujeme a oni to už aj robia. Oni sami komunikovali, že koľko odstránili čiernych zariadení z cudzích pozemkov. Pre nich to je tiež nekalá konkurencia, čiže oni majú aj takýto finančný, asi biznisový motív na to, aby dávali tie veci preč. Sami hovorili o nejakých stovkách, ktorí už dali tých čiernych zariadení, ktorí dali preč. Čiže toto je ich nezameniteľný vklad a hovorím, som rád, že máme s nimi dobrú komunikáciu, lebo rozprávame sa. Oni majú prirodzene biznis záujem. My nemáme biznis záujem, my máme záujem na krajšej Bratislave, ale musíme nájsť kompromis, musíme nájsť riešenie. S nimi sa rozpráva dá. Všetky tie tri témy, ktoré sme dnes prebrali, potrebujú prienik. Uvidíme, ako to dopadne. Najbližšie 30. marca už od rána budete rokovať o silnej téme hazardu. Pán primátor, veľmi pekne ďakujem. A k téme sa určite vrátime. Všetko dobré a dovidenia. Dovidenia. Do piatku, teda do 31. marca, môžete s nami vyhrať víkendový pobyt pre dve osoby s polpenziou a neobmedzeným wellness v hoteli Kolping. Stačí, ak nám odpoviete na otázku, ako ďaleko sa nachádza mesto Hévíz od hlavného mesta Bratislava. Cenu do súťaže venuje hotel Kolping v Maďarsku v blízkosti jazier Hévíz a Balatón. Správne odpovede posielajte na adresu súťaž@tvba.sk. Držíme vám palce. Pekný zvyšok dňa.